inúdo. Dáme tam. A potom sa ja. V mene obce Hodruše Hamre, zastúpenej pánom Jozefom Úravom, našim starostom, si vás dovolíme všetkých privítať pri príležitosti slávnostného otvorenia detského ihriska Rodinka, ktoré vzniklo s podporou Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky a Slovenskej banskej spoločnosti. Ihrisko je navrhnuté a vybudované tak, aby umožnilo tráviť voľný čas rodičom, deťmi, pri hre s rovesníkmi a je zaujímavé tak, aby bolo prispôsobené deťom, ktoré majú nejaký handicap. Je tu pán magister Branislav Ondruš, štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky. Dobrý deň, dámy a páni. Pani magistra Dagmar Holendová, úrady práce, sociálnych vecí a rodiny, Banská Štiavnica. Pán Ivan Bača, riaditeľ Slovenskej banskej spoločnosti Prosperov. Pani bakalárka Žanka Krétová, riaditeľka domova dôchodcov. Teraz prosím pána Jozefa Úrama o slávnostný príhovor. Vážený pán štátny tajomník, vážený páni riaditeľ, ja nebudem vás všetkých menovať. Vážení prítomní, všetko, čo robíme, teda veľa vecí, ktoré robíme pre naše deti. Deti sú naša budúcnosť a verím, že aj deti, ktoré budú používať toto ihrisko, im prinesie len a len radosť. Je to ihrisko vybudované za podpory, tak ako tu Mirko Špilman hovoril, podporou Ministerstva práce a sociálnych vecí. V tom období, akurát som tu spomínal, je to ihrisko krásne, je z agátového dreva, len dosť náročné na údržbu. A teraz vlastne patrí veľká vďaka ministerstvu trošku za zmenu pre ďalšie obce, ktoré budú robiť takéto ihriska, že budú môcť si vybrať, z akého materiálu to bude, pretože nás je to krásne, len budeme sa o to musieť viac starať. Preto aj vás všetkých, či ste to rodičia, alebo aj deti, by som poprosil, nie je to len pre jednu generáciu, by som bol rád, keby to vydržalo dlhšie. Ešte raz ďakujem ministerstvu a neposlednom rade aj Slovenskej banskej, ktorá tiež pomohla pri vybudovaní tohto ihriska.
Ďakujem pánovi starostovi, prosím o pár slov pána štátneho tajomníka. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, veľmi ma teší, že som dostal pozvánku na túto milú udalosť, pretože záujmom nášho ministerstva je, aby takéto detské ihriska vyrastli postupne v každej obci na Slovensku. A preto každý rok vytvorili sme finančné prostriedky na to, aby sme každý rok podporili vybudovanie aspoň 100 takýchto detských ihrisk. Ako povedal pán starosta, keďže sme videli, že je možné zmeniť trošku pravidla pre budovanie týchto ihrisk tak, aby boli lacnejšie na výstavbu, lacnejšie na údržbu a predovšetkým, aby ich bolo možné postaviť rýchlejšie, ako to bolo napríklad v prípade vašej obce, keďže ste museli veľmi dlho čakať na to, aby ste sa vôbec dostali k tomu predpísanému materiálu, tak ja verím, že budeme úspešní v tom, že nám každý rok vyrastie, reálne aj vyrastie 100 takýchto detských ihrísk a postupne ich chceme pridávať, povedzme, v tých väčších mestách aj 2, 3 a podobne. Aby deti trávili čo najviac príjemných chvíľ so svojimi rodičmi, lebo to je to, čo nás formuje a to je to, do čoho vždy má zmysel investovať. To je to, čo raz uvidíme, ako sa nám pozitívne vráti, raz uvidíme, že táto investícia, ten čas, ktorý so svojimi deťmi trávime, jednoducho má zmysel. No a práve preto budeme ďalej pokračovať v podpore a ja sa v tejto súvislosti, pán starosta, chcem poďakovať aj vám osobne. No a hlavne chcem poprosiť všetky deti v tejto nádhernej obci, aby čo najčastejšie zobrali svojich rodičov, vyvenčiť ich na toto ihrisko. Nech si to tí rodičia užijú, lebo myslím si, že aj rodičia potrebujú neraz si oddychnúť. Takže deti, prosím, dajte príležitosť svojim rodičom, aby čo najviac času mohli tu tráviť s vami a aby čo najviac si užili toto ihrisko, pretože ihrisko je určené pre každé dieťa, pre každú rodinu a hlavne preto, aby tu bola tá rodina pospolu. Ďakujem pekne. Iba mám problém sa udržať, aby som sa k nemu nepridal. No, samozrejme, práve preto, že prší. To je to, čo najviac láka. Prosím pána starostu, pána štátneho tajomníka o slávnostné prestrihnutie stuhy. Tak, ja si odstrihnem ten dátum dnešný. Dobre. Môžeme? Mhm. V prvom rade deťom, aby im to detské ihrisko slúžilo čo najdlhšie. Ďakujem vám, že ste sa prišli, že ste prišli na túto slávnostnú udalosť. A prosím všetkých, aby sa nám podpísali do knihy, ktorú tu máme pripravenú, že ste tu teda boli a že ste sa zúčastnili tejto akcie. Ďakujeme pekne. Jaký highlight. No počkaj, ja si musím znať tak mobil. Mama ho stačila. Mamina, ja sa ľudím.
šibil je zo? No áno. Parádne. Teda tu. No a teraz ako dole? No ako to kde? Pomaly. Počkaj, tak, no.